Dobrý deň, vážení diváci a diváčky, ale aj milí poslucháči a milé poslucháčky, aj diváctvo a poslucháčstvo. Nezasahuj mi do intra, Marian, ovládaj sa. Politikár je tu opäť a ako ste zistili, jedným z mojich excelentných hostí je stand-up komik Marian Psár a druhý excelentný host je Matej Adámy, vyštudovaný politológ. A stand-up komik tiež. Samozrejme. Priznajme, že mám tu o jednu funkciu menej. Áno, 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 stand-up komik. A ty si ešte kvalitný reklamný marketér, takzvaný zdochlinár. Áno. Preboha. No a keď už sme pri zdochlinách... OK. Nice. Tak pozrieme sa na to, čo nám priniesol politický týždeň. Nazvali sme to pracovne národniarsky týždeň. Ja ešte tak súkromne hovorím, že národniarsky týždeň v akcii. Lebo celý týždeň sa Slovenská národná strana naozaj snaží o to, aby zaujala nielen svojich voličov, ale ba priam až odporcov. Čím lacnejší nápad, tým lepšie. Minimálne. No. Minimálne. Ale prejdeme k tomu, o čo tu ide. Harabín bude možno členom súdnej rady. Môžeme už povedať, že ide o tzv. Súdnu zradu? Kedy bola národná zrada vtipná? 20 rokov dozadu. Nie, mne keď sa podaril tento preklep. Aha. Jaj. To bol normálne aj z toho zatvorkol si to, že pane Bože, ako sa tam tá zatvorka... Nie, nie, normálne som napísala... Normálne sa mi stalo, že som v jednom článku, ktorý som písala naživo z rokovania Národnej rady, tak som napísala Národná zrada, potom som dala Národná zvada raz a potom som dala, že podpredseda. To je bláznivé. Podpredseda. No, akože, a ešte si doteraz spomínam na, v titulku namiesto Smeracký snem, Seracký snem. Okay. Máme no nehovor, že v kompletku. Čase fíči by si sa na tomto nezabavil, kebyže to vidíš v spravodajskom texte. Jasné, v čase fíči toto boli moje prvé nápady, ktoré som len tak dal ďalej, že poďme naozaj sny. Napísa. No, budeš pritom, dehydrovaný. Pri tom Harabínovi tá vec je, že keď sa pozrieš na jeho život, to by si tak nevyzerá zle. Lebo čisto na papieri, keby si predstav si, že si nejaký manažer v korporácii a máš pohovor s týpkom, že pozrieš si to, toto vyzerá fakt dobre a potom príde, že to si ty. Píš to. Škoda. Ale pustíme si k tomu emočko zatiaľ, že nech vieme teda, čo aj kandidát na člena súdnej rady má k tomu povedať. A poprosím, potom, čo poslanec SNS Rudolf Huliak na sociálnej sieti zverejnil, že do súdnej rady navrhnú Štefana Harabina, nám to potvrdil aj samotný Harabin. Kontaktovať ho mal predseda SNS Andrej Danko a Harabin nevylučuje ani záujem o post predsedu. Zo strany opozície sa spustila vlna kritiky. Takáto nominácia má byť fackou justícii či pľuvancom do jej tváre. Áno, ráno mi volal predseda Danko, no a tak ma požiadal, či by som nešiel ako ich nominant do súdnej rady. Zvažovali ste to dlho? Ale... Justícia je v absolútnom rozklade pod posledným vedením Kolíkovej a Mazáka. Viete si predstaviť, že by ste boli predsedom súdnej rady? Ja nič nevylučujem ani nič nepotvrdzujem, pani redaktorka. Ja som dvakrát robil predsedu. Dvakrát robil predsedu. No. Danko spravil dve ministerky, on bol dvakrát predseda. To je osud, nie? Trošku. Dve ministerky? Koho ešte? Dve? Dve? V Ficovej vláde. Fico, SNS. No, to je tá druhá. Ja ešte v tej prvej vláde. Bože. To si pamätá niekto? Myslíš Martin Lubilu? Už ju ľúbi Boh. Mne sa páčilo, jak v tom šote, v tom zábere z parlamentu mali pripnuté tie žlté narcisy. Strašne paradoxné, že rakovina nosí narcis. No. Ale to môže nosiť, lebo to sa im nechce odstreliť, keď to vidia. Iba by na to fúkali. Umele sa nestrieľa. Inak, teraz sa zatvárime, že som vám neposielala dopredu, o čom sa budeme baviť. A čo, ako si myslíte, že zareagovala opozícia na túto skvostnú informáciu? Že nominovali Harabina? Že je to škandál? Zlý vtip? Áno, zlý vtip. Zlý vtip.
marazmus. Plúvanec. Plúvanec z otváre demokracii, spravodlivosti. Asi neboli radi. Neboli. Tak ale zase, on je, keby sa stal členom súdnej rady, jeden z 18. Ne? A dobre, je to jeden hlas z 18, takže má nejakú svoju váhu. Veď pri voľbách sa hovorí, že aj náš hlas závaží a to je jeden z 2, neviem koľko milióna. Takže jeden z 18 asi tiež má nejakú váhu, ale no stále je to iba jeden z 18. A to vidíš na papieri, že čo to je za ten hlas. Lebo pri každej nejakej problematike tam máš, že 17 vecných argumentov a rozhodnutí a potom jedno človeka v paliatívnej starostlivosti, ktorý už vidí, že cíti príchod Ježiša a pozerá sa do svetla a tára kraviny, lebo už, tam už není veľká budúcnosť. Ale zase ako bodka za kariérou to nemusí byť zle. A tam hrozí, že on bude aj predseda? Či... No on by to zobral. Keby, jasne, že by to keby zobral. Mu to ponúkli, tak by nebol proti. No ale to by musel vyhrať to hlasovanie. A troch ľudí tam dosadzuje prezident, nie troch vláda, troch parlament. Jeden ide s odobrením najvyššieho súdu a jedného a v osmých si volia ostatní sudcovia. Takže no musí sa tam nájsť 9 ľudí, ktorí, alebo 10 ľudí, ktorí by si povedali, že toto asi nebude najlepší nápad. Niekto určite. Keď už s tým majú také dobré skúsenosti. Prečo nie opäť? Dali preč Mazáka. Kto vie prečo? Lebo on hovorí, že no, asi nebol pohodlný tam a oni hovorili, že ich lustroval, čo ja neviem si predstaviť, ako vyzerá lustrácia sudcu. To je toľko strán. To má sedieť na tými spísmi celý deň. Tie drevené dosky. Ale možno sú zvyknutí, vieš, celý život sa pozerá na stovky papierov a vie to prejsť takto. Už vidí. No. Inak pozerám, že ja som vám vlastne toho Harabina... Myslím, že si pospala z posledných 2 minúty zatiaľ. Nie, len som pozeral, že som vlastne toho Harabina poslala dvakrát z nejakého dôvodu, neviem prečo. On sa tak rád opakuje. Ja viem ovládať Word, keď vidím jeden text dvakrát. Že... Ale môžeme ísť od začiatku. Čo si myslíš, že hovorila opozícia na túto nomináciu? Vieš čo, zlý vtip. Ale bez toho, že by si o tom vedel. Ja? Iba dvakrát som si to prečítal. O Bože, vy ste zlatí. No... Je to milé, kým to trvá. Ešte to nezačalo, ale dobre. Zostaňme ale pri SNS, keďže máme tú tému Národniarsky týždeň a ja poprosím ukážku SNS, lebo to bude také zhrnutie veľa vecí, ktoré sa stali v tom uplynulom týždni. No, takto si my tu žijeme. Súzvuku celo 2. A rastlinka nám krásne rastla. Mesiac ju takto pomohli, išla chcípnuť. A chcete dokázať, že to funguje, hej? A to vážne funguje, veď ona išla chcípnuť. A teraz ide roztlačiť ikebanu. Chápete, to je taká hypotetická rovina, aj teraz poškodzujete napríklad chránené živočíchy. Teraz, keď si sadnete do auta, preveziete sa autom do svojej redakcie, zrazíte 5 chránených much. Hej, čiže také hypotetické... Nemáme chránené muchy. Nemáme chránené muchy. Robím pokus na rastline. Fúknem dym, CO2, takže či bude rast. A raz drží sa mi už mesiac. Tak ale zákon o ochrane nefajčarov jasne hovorí, že v úradných budovách sa fajčiť nesmie. Videli ste popolník? Videla. Ste popolník? Je to miesto vyhradené pre fajčiarov? Ešte raz, je to moja súkromná kancelária. A skúšal som experiment, aby som dokázal, že to CO2 rastlinám neškodí, ale naopak rastu. A to vám kto poradil, že DECT pomáha rastlinám? Lebo tam není len CO2, viete, v tej cigare. Ja mám základné vzdelanie. Pán poslanec Michielko. K Proškovi sa nebudem vyjadrovať, to je absolútne pod akúkoľvek úroveň. Ale dobre, ticho! Ticho, ja mám slovo! Shut up! No. Čavo sa naučil jedno anglické slovo. Dve, kámo, dve. Ja, pardon. Ale on to číta ako shut up, on sa to naučil zo všetko. Veď ale slovanská angličtina v praxi. No. A podľa mňa ľudia majú k ním blízko, keď toto vedia, či keď toto vidia. Myslíš? Mm-hmm. Lebo to je... Oni niečím tú voličskú základňu museli osloviť a podľa mňa tento šit, to je ono. Tá prchkosť a ten pocit, že máš pravdu stále. Ale podľa mňa sa zabúda na to, že tých ľudí je stále dosť málo, čo volili SNS. No, lebo volili ešte horšie. Keď zabudaj, máš 50% účasti, 60%. Skoro 5% volilo Republiku. Ale by to potom bolo vidieť na tých prieskumoch SNS a není to veľmi vidieť.
No, nemusí to byť vidno že by v prieskume. Že by sa preklopilo celé to, čo volilo aj tie ostatné strany? A to už je v podstate jedno, či to je Smer alebo SNS. Už to je rovnaká... Hej, tam veľký rozdiel není. Nechcel som povedať žumpa, ale elektorát. To preto sa aj Fico snaží vyzerať čo najviac národne. Aj teraz, však k tomu sa dostaneme, k tej tlačovke na ministerstve kultúry, lebo pre neho pochvať SNS není problém, pokiaľ tie percentá vezme on. Rovnako, jak to spravil s Republikou. No. No, pardon, ale ten Huliak... Ja keď sa... Potom sa diví, že som 2 minúty ticho, chápeš? No tak dobre, a ja keď sa pozerám na Huliaka a na to, ako dýcha henten šít, tak on je človek, ktorý strieľa po živých tvoroch. Toto je tá jeho lepšia stránka. Chcel pridusiť rastlinu iba. Toto ešte, tak keď nevlastný otec dojde do pivnice za svojou dceru, že dnes to bude iba fajka, hen. Taký som, hen, aký som na teba dobrý. Tak to je... Dneska, nedeľa. Hej, a páči sa mi, že on si myslí, že keď vydýchne cigaretu, tak tam je, že iba CO2. Ale a potom prizná, že má základné vzdelanie. A vieš, myslíš, že mu niekto vysvetlil kolobeh vody? Už... Hovorí sa tomu kondenzácia, evaporácia. Ale inak, akže si pamätám na také tie, že napríklad sa odporúčalo dávať do muškátov napríklad akože popol z cigarety, vieš, že to zamiešaš do tej hliny a že to akože pomáha tej rastline. Ale som to... Ja keď som bol malý, tak som tam vylieval čaj, lebo mne sa to matka mi dávala na 10. teplý čaj, mne sa to nikdy nechcelo piť, lebo to vychladlo a ja neznášam studený čaj. Takže potom, keď som došiel domov, tak som to pekne v izbe porozdeľoval do kvetináčov a potom sa čudoval, že prečo je kapu všetky kvety. Jaj. Kto vie, čo dostával na 10. huliach? No, niekto stával čokoľvek, tak to pil a jedol aj po dátume spotreby. Hej. No, ale práve tá záverečná časť videa, to povestné shut-up, ktoré inšpirovalo napríklad Matovičové hnutie na toľko, že spravili remix Black Eyed Peas a teda touto... Nebudeme sa na to pozerať, že? Nebudeme sa na to pozerať. Veľmi máš čas, keď na toto sa dáš. Idem toto vyklikať. Nespomenul tam ešte niekde, že je tu kábel. tu kábel. Mm-hmm. To bolo z Jojkarskej reportáže. Super. Tak Vojtech tu kabel. V tomto si využila možnosť prihrať si polievočku. Isté. To my sme boli v tej osade. Od Tuka do Tuka. Najúbenejších relácií za prvého štátu. Macháš veď to. Pane Bože, môžete sa upratať. Odtý sa. Akože ja neviem, vy potrebujete akože odísť. Existuje nejaký kufa, ktorý je OK? Neznamená kufa po latinsky, že boxa hambi? To je neuveriteľné, čo je to za... To je rodina, ne? Všetko. Hej. No, čo človek to kufas. Takže, čo oni mali za rodičov, títo ľudia? Tak poznám kritiky, ktorí hovorili, že vzhľadom na to miesto výskytu, tak zrejme príbuzných. OK. Od kufa do kufa. Neviem, čo som tým chcel povedať. To je v poriadku. Je ti odpustené. Uh-huh. No, ale práve táto teda záverečná časť videa, kde teda Roman Michelko sa rozohnil na poslanca Pročka. Nie je to úplne nepochopiteľné, keďže pán Pročko sa naozaj v tom parlamente občas tak... Pokúšal? Áno, ale že niekedy to akože on dáva na takú, že taký staničný bufet. No jasne. Že trošku namiesto tej Národnej rady, ale bolo to teda najmä počas debaty o kultúrnych fondoch, ktoré chce podľa teda kritikov vládna SNS výrazne ovládnuť. Zdá sa, že teda aj s podporou Roberta Fica, ktorý bol práve včera na kontrolnom dni na ministerstve kultúry a poďme sa pozrieť spoločne, že čo tam Robert Fico povedal. Fico. Prečo si vybrali ministerstvo za cieľ a ohadzujú ho všetkou možnou špinou, aká existuje? No preto, lebo ministerstvo kultúry Slovenskej republiky robí to, čo predpisuje programové vyhlásenie vlády. Je to ministerstvo, ktoré chce a bude v tom určite aj pokračovať, robiť slovenskú národnú kultúru. A nie kultúru transsexuálov,
alebo ľudí, ktorí nevedia, čo chcú. Nie kultúru zvrhlosti. Nie kultúru vulgárnosti, ktorá sa nám dostáva, bohužiaľ, do našej kultúrnej scény. Ak si niekto myslí, že je kultúrne, ak počas predstavenia povie 50 najvulgárnejších výrazov, tak takto si my nepredstavujeme slovenskú národnú kultúru. Toto bol človek, ktorý bol hosť u Bombica? Dobre si pamätám? Neviem, ale Matošutaj Eštok bol u Bombica, minister vnútra za... Ešte, že on je slušný a nenadáva. A Kaliňák tam bol ešte svojho času, myslím, chce. Z opozície. Ale či tam bol priamo... Tam bola. Oh, jeez. Aj nejaký reper priebaný. Pardon za výraz. Toto je tá kultúra. Fíp. Ďakujem, bohužiaľ. V prvom rade, prečo Fico vyzerá ako svadobčan o 3. ráno? V kombinácii s chudobným šlachticom z 19. storočia. V živote som nevedel horšiu vestu. Ale z Ruska. Natal, aby si tako neobliekol na seba. Tá vesta je škandál, to je pravda. A tie očné linky ministerky tiež sú také, že... Na považenie. Prom night. Tak ale ona je jeho bielý kôň so silným rúžom. No, biela kobila. Jeho kobila je skôr. Mimochodom tých 50 najvulgárnejších výrazov, akože s čím má problém. Nech si vypočuje nahrávku z polovníckej chaty, kde jeho šéf z SIS takto hovorí o Robertovi Kaliňakovi, čo by s ním spravil, keď ho stretol. Ale hlavne veď si pripomeňme, že Robert Fico povedal o novinároch, že sú to prasce. Prostitútky. Aj. Ale to není v top 50 vulgárne. No nie. Ale aj potkaný. Širšia nominácia. A tak, vieš, takže ako je také napováženie, že práve títo ľudia a títo politici akože hovoria o kultúre. A toto je politická kultúra, to je niečo iné. Je neuveriteľné, že Fico hovorí niečo iné, ako si myslí. No oni, tak ale zase politici nie sú súčasťou kultúrnej obce. On, na neho sa nevzťahujú tieto prísne pravidla. Hey. On je predseda vlády, on môže mať 7 bytov a však nejaký galický pohľad, že by si taký trápny s tým. Že jasné, že má byt. Kde je problém? Hey. Toto sa týka ľudí, ktorí majú byť tí slušní a tí, čo reprezentujú Slovensko na vonok, a nejako tí čuráci v Benátkach. A dostávame sa k téme bienále. Ja som presvedčený o tom, že Šimkovičová sa včera dozvedela, čo znamená slovo bienále. Nespochybnuj môj. Ja nespochybňujem, nespochybňujem vôbec, ale teda celým tým, tou tlačovou konferenciou na tom ministerstve kultúry počas toho kontrolného dňa sa niesla taký akože veľký dôraz na tú národnú kultúru. Čiže môžeme si zopakovať, že slovenská kultúra má byť slovenská, národná, žiadna iná. Ministerkina dcera hrá v Bedároch, pripomínam. Áno, čo je francúzsky. Muzik. Super. Nie, je to anglický muzikál, ale na základe francúzskej knihy. Áno. Ďakujeme. My máme základné vzdelanie. Hej. Tak vy toto možno áno, ale... No, to, o tom by som si dovolila zapochybovať. Tam sedel v tom divadle s cigarou. Čo je toto za piča? Počkaj, fúkam na účinkujúcich, už mi tu skapiňali. To je tak... ako v starom Francúzsku. Ja inak im to dobre ide, keď na nich vyfúkujem ten dým. Úplne skapiňali prvú hodinu. No, ale práve včera po tej tlačovej konferencii si ministerka kultúry predvolala na koberec Alexandru Kusu, čo je teda riaditeľka Slovenskej národnej galérie. Dúfam, že to bol slovenský koberec. Určite bol škaredý. No jasno. Určite bol výborný. Taký roztrapkaný na koncu. Ako myslíš persky? Taký, vieš, s tými vlasmi? To sú hnedí ľudia. To si nespravil. Ešte funguješ? Určite, asi ho vypni. Ako ináč, mala by si rýchlo začať so sušiacou akciou. Prosím vás, môžem z režie poprosiť nejaký servíťok? Toto sa už niekedy stalo? Nie. Čo máš nápoje pri technike? Lebo som evidentne hlúpa. Haló? Aspoň rýchlo, ako nás sledujú. Tam. Skús do toho fúknuť dym. Toto. Toto. Sakrablé. Teraz naše posluchačstvo. No zatiaľ vy rozprávajte, ja to tu budem tuto zachraňovať. Ja čakám na tvoje otázky, rýchlo čítaj.
Kým si utrieš rozliatú kávu. No. No ty si ide chcela o to, povedať, že si pozvala na koberec koho riaditeľ kusú. Furt malo do... Pardon. Na chcela od nej vedieť, že na čo sme použili tých 200 000 eur v Benátkach? Uh-huh. No lenže jej nevadila samotná tá prezentácia. Prepečte, sa to mám chvíľu teraz moje, keď mám notebookom, aby som ho teda presušila. Ešte, že nebola sladká tá káva. Však, ale to spoločné vyhlásenie, že? Asi ho vypni. Či ešte potrebuješ poznámky? Vieš čo, stále potrebujem poznámky, čo si? No. Viac potrebuješ počítač, podľa mňa. Vieš čo, môže byť. Už sme na konci. Ale to, keďže toto je slúchovný... Jedno, zostávame tu vynadané, že... Dobre, ja budem asi ešte potrebovať nejaké handry. Tak zavolaj vašich redaktorov. Prosím vás, ešte potrebujem handry. Je na vás, aby ste strihali. Ja si hey. Si myslíš, že ja som zamestnateľný v slovenskom showbiznise? To uber. No, evidente už ani nebudeš po tomto. Nikto z nás tým neráta. No, akože zlú zavu ste si vybrali. Vieš, čo by mama ako prvé ráno napísala, kedy budeš mať špeciál na Vojo? Ty poznáš trendy a zavolaj mu. Hej, že chceš to vybaviť. No, tak a mám po káve hlavne. To ma najviac mrzí toto. No, až do toho sa viem vcítiť, že prísť o toto nie je pekná súčasť rána. No. A ten počítač možno vydrží. Vieš čo, ale akože rýchlo som to zvrtla, takže... Mhm. Si myslím, že by v pohode, či? Gle. Neviem, či by si ho nemohla držím vypnúť. Držím ti palce, nech si nemusíš kúpovať. Mala by som ho vypnúť? Počkaj, ale tak ja sa s tomu pozriem ešte, čo tam mám v ukážke. Dajme živé jezdy. Nech toto je úplne naživo. No, čo, ideme niečo pozerať teraz? Ty sa ale štartuješ? Nie, vypnem ho. OK. Tak. No, ale asi by som mal nechať otvorené. Sledujete mene. Bez prípravy. Vidíte, akože bez prípravy na živo. Toto je dôkaz, že my... Čo tento telefón a táto voda pri ňom? Počúvame, to neprovokuj. Marian, ovládaj sa. Ovládaj sa. Ja ovládam svoje nápoje. Škoda, že nejdeme na živo. Škoda, že ideme na živo. A necháme to tam? Celé takto? Takto je? Čo? Toto extempore. Isté, že? Však tu sa nestríha. Kto by to stríhal? No, tu sa nič nevystrieľa. Tu sa len pípajú kokočiny. No. No, ale teda povedzme si, čo bolo také kľúčové na tých bienálach a čo teda prekážalo pani ministerke, čo teda, ktorú akciu vlastne tú inauguráciu a v rámci toho československého pavilónu, tak vlastne zahájil postoj organizátorov toho projektu, ktorí teda nesúhlasili s krokmi vlády, už či sa to týkalo teda kultúry, fondov, ovládnutia RTVS, ako to teda oni pomenovali, ale zároveň teda aj akože chceli vyjadriť proste nejaký protest, čo označila pani ministerka Šimkovičová za SNS, za protislovenskú činnosť, myslím, hej, že takto povedala. V jej hlave protivládny a protislovenský je to isté. Hej, jej make-up je proti slovensky. A podľa mňa ona tomu úprimne verí, že vy útočíte, no v prvom rade to bol jasný, a teraz používam slovo útok v zmysle, ako ho mysleli tí iniciátori, respektíve tí, čo napísali to vyjadrenie spoločné, že no, opreli sa do problému životného prostredia a do problému kultúry, čo je jasný odkaz, že nemáme radi SNS, čo je OK. A aká iná reakcia na to mala prísť, ak nie, že Martina Šimkovičová sa nahneva a začne si volať ľudí do svojej kancelárie a vyhražať sa im, že prídu o peniaze. Lebo to je to, čo minister vie. Ona nemusí tušiť, ako funguje kultúra, čo všetko môže vzniknúť. Aký to, to je úplne jedno. To, čo ona vie spraviť, je priškrtiť kohutík. To robí minister kultúry, je na 95% človek, ktorý sedí pri svojom stole a rozhoduje, že kam peniaze pôjdu a kam nie. A toto je to, čo ona robí. No a keď sa jej to jednoducho nepáči, tak tí ľudia o tie peniaze môžu prísť, respektíve si povie, že... A ona to môže obhajovať, ja neviem, že to je protiústavné, čo je zjavný nezmysel, ale jednoducho nejak si to ospravedlniť musí a ona to berá ako osobný útok na ňu. Že ja som to reprezentantka Slovenska, ja som Slovensko, ja som kultúrny človek na Slovensku a keď utočíte na mňa, utočíte na celú krajinu. To podľa mňa v jej hlave reálne prebieha.
Cíti sa jak matka kultúry, ktorej je ubližované teraz a musí chrániť svoje dieťatko. Ja možno poviem nepopulárny názor na jednej strane, ale na druhej strane podľa mňa fakt, že 200 000 na organizáciu teda na to, na to, čo, v rámci toho českého slovenského pavilónu, na tú teda slovenskú časť, čo dalo ministerstvo kultúry, tak aj na strane tých umelcov, dobre, keď máš problém s krokmi tejto vlády, tak tam proste nechoď a nezoberi si tie peniaze. Za to. Ako nehovorím, že dobre, si to zobrali tí umelci, to tým nechcem povedať. Ale vieš, akože to je taká otázka, ale pokiaľ aj tí ľudia z kultúry... Umelec máš rozrušovať. Presne. Ano. Je tvoja úloha. Je ale potom sa niečo dojde, keď dojdeš hlove. Hej, no to je zase problém ale systému. Ale hlavne vieš, akože na jednej strane proste zaplatí ti toto ministerstvo kultúry a ty tam potom ideš na tú akciu a ideš na to nadávať. Je tiež také zvláštne, že tak sa buď k tomu postav principiálne, vycestuj si tam za vlastné a sprav si tam bordel, že mali sme tu byť, nie sme tu, lebo nesúhlasíme s krokmi tejto vlády a sprav to naozaj principiálne, ale nie, že ty tam za tie štátne peniaze vlastne vycestuješ a potom sa tam vlastne začneš robiť hujujú. Ale čie sú tie štátne peniaze? Akože neboli naše. Tvoje predtým, no. Ale iste. Ale ide o princíp, tak keď nesúhlasíš s vládnymi krokmi, akože národ financuje tú vládu s tým, akože bohužiaľ, ako nemáš inak. Ako kde sa zdá, že oni sa to snažili ospravedlniť, teda neospravedlniť, ale povedali, že to ten koncept vznikol už v lani. Či kedy nepovedali niečo také? Áno, ale na tom sa pracuje rok. No. Len oni tam proste chceli si spraviť tú protestnú akciu. Dobre, akože sprav si protestnú akciu, ale nerob si ju za štátne peniaze. Vieš, akože... Prečo? Prečo áno? No, no ono sú to vždy trenice dvoch strán. Hej, lebo si ich predtým zaplatil v daniach a si umelec a nebudeš sa podlizovať garnitúre len preto. A keď vieš, aj tak nedostaneš tie love. Tak si povedzme, že tých 200 000 je od ľudí, ktorí súhlasia s Martinou Šimkovičovou. A potom je to okej, ne? Podľa tejto logiky. Lebo ono... v prvom rade je to projekt, ktorý zahrania, je tam malba, je tam inštalácia, sú tam básne, pesničky, kostýmy. Nebudeme čakať, že čomukoľvek z toho minister kultúry rozumie. Yep. Okay. Hlavne, keď Martina Šimkovičová vníma kultúrnu obec ako partiu nafetovaných buzerantov, čo povedzme si otvorene iba veľmi malá časť. Jo, sme to my heteraz. No a jasné, že úlohou časti kultúrnej obce, alebo tí, čo majú na to nástroje a majú na to vôľu to spraviť ako my každý večer na pódiu, je jednoducho vyrývať a provokovať a štípať, pretože tá moc to potrebuje. Ale potom sa nemôžeme čudovať, keď príde nejaká protireakcia v rámci zákona platného. Lebo tam není nič porušované, pokiaľ viem z jednej ani z druhej strany. Takže... No je to logické vyštenie toho, že peniaze na kultúru sú rozdeľované od štátu, bohužiaľ. Ale nie len? No nie len. My máme šťastie, že máme súkromné, ale... Tá? Áno, len vieš, akože keď máš s tou vládou problém a chceš robiť protesty, tak tie protesty rob a nerob ich proste na akciu, ktorá je dotovaná tým štátom, tak tie peniaze nezober. A mňa akože veľmi často vyrušuje táto nejaká kultúrna dvojtvárnosť, že na jednej strane budeš sťažovať, ale potom sa uchádzaš proste o peniaze z verejných zdrojov, vieš. Tak si sprav proste donio, vieš, alebo proste niečo a vypýtaj si to priamo od občanov tie peniaze. Ja som za, chápeš? Ale fuck me kampaň. Čo? Go fuck me. Vieš, že proste tak presvedč o tom projekte, ale... A tak by mal fungovať každý projekt na svete, vieš. Podľa mňa, vieš, na čo budeš platiť dane a potom ti to niekto bude rozdeľovať a medzi tým kradnúť, keď si to môžeš zaplatiť priamo. Inak ja som sa pohrával s takou myšlienkou, že ako najlepšie, akože by bolo dať najavo svoj nesúhlas a podľa mňa akože ako občiansky môžeš dať nesúhlas jedine tým, že vlastne prestaneš platiť dane. Či? Mýlim sa? Verím to príliš fatalisticky? Je to fatalisticky? Jedna z super možností. Neviem, či ale... systém ti dovolí neplatiť dane. Pokiaľ si zamestnaná, alebo pokiaľ... Neviem, či vôbec môžeš existovať, že úplne mimo akejkoľvek siete štátnej. Že neviem, či je... Môžeš, ak nežiješ pol roka, viac ako pol roka na jednom území, tak ti tam nevznikne daňový domicil. Okay. A vieš sa dať, však Wilder má o tom, no. Neviem, akože veľa takých poučných... Odtiaľ fúka môj vnútorný vietor. Hej. Takže vieš byť, že dokonalým anarchistom u nás, keď nájdeš tú správnu kombináciu predpisov... Myslím, že by sa to malo dať. Áno, a ideš niekde môžeš mať svetové poistenie zdravotné, nenaviazané na štát. A to je veľa krokov na to, aby si bol principiálny.
Na ideálne od krajiny, najlepšie pre teba. Nech si to o tom myslí. A to nie je, že konkrétne proste pre mňa, že len som nad tým tak rozmýšľala, lebo viem, že už som to raz tak niekde, akože som sa nad týmto, akože že som to verbalizovala, tento svoj pocit, že ako dať najavo, akože nejaký odpor, alebo toto svoje zamyslenie. A presne bol argument, že akože no, že ale to sa nedá proste, že nebudeš platiť dane, ale ja by som akože na jednej strane, ako možno teraz provokujem, a možno provokujem veľmi a možno dostanem aj, vieš, že bac za to. A keď už, vieš, chcem aj ja byť, že možno prídem o túto stoličku v tomto štúdiu. Ja som to možnosťou rátam každý týždeň. Jo. Že prídeš o túto stoličku, ale... Každý deň je tu jak Silvester. No. Ale že napríklad, že keby sa naozaj že veľa ľudí rozhodlo, že proste nebude platiť dane, vieš? Vždy je to o tom, či sa veľa ľudí rozhodne. Že jak by ťa naháňala tá finančná správa, by som si chcela povedať. 100 tisíc ľudí pôjde sedieť? No, naháňal by ťa iných neviem koľko tisíc ľudí, ktorí z toho dostávajú príspevky a dôchodky a zrazu tie peniaze nesú. Tak to by si si veľmi rozmyslela, že či sa chceš... Či chceš prísť do stretu s ľuďmi s vidlami a budú po tebe hádzať vozíčky a neviem čo všetko. Ale to by išli na vládu, vieš, tým pádom, akože, keby sa takéto udialo. Nie, veď, akože vláda zodpovedá za tie financie. Vieš, ako veľmi ľahko by vláda otočila dve skupiny ľudí proti sebe? Mm-hmm. Ani by nemrkla. To sa ešte nestalo nikdy. Vieš? Že to sú také tie moje zamyslenie, také ako, uvidíme o 5 rokov, keď mi taký ten diablik sedí, vieš, akože na plecku a tak mi akože tak so mnou polemizuje o tom, že jak by sa dalo čo urobiť, vieš. Ja len chcem zmieniť, lebo v tom prvom vstupe sme hovorili, že čo na to opozícia, tak ja by som sa teraz jednou vetou chcel vrátiť, že čo na toto povedala opozícia. A Michal Šimečka, teda okrem tých pekných vecí, ktoré on zvykne hovoriť, povedal na konci, že ako symbolické gesto podpory som nechal vo svojej kancelárii podpredsedu parlamentu nainštalovať dielo od Andreja Dubravského s názvom Vrbový krkahaj. Kámo, nehovor tieto veci. Nezískaš nikoho. Nedávaj. U nás to máš nahnuté. To už Che Guevara znie lepšie v kancelárii ako Vrbový krkahaj. Krkahaj. Čo to je? Fúka na to cigarový dym. Vrbový krkahaj. To je niečo, čo by mohlo fungovať. Dobre, raz v dechte. V CO2. Teraz mu bude Huliak závidieť, že ako má super kancelár. Možno, že z toho bude chodiť navštevovať Huliak. Tam, vidíš, tam vznikne tá spolupráca. Môžem si fúknuť na tvoj krkahaj. krkahaj. No, áno. Takže vyriešili sme to, či čo? Asi nie. Asi sa to nedá. A opozícia to tiež veľmi, veľmi nevyriešila. Čo robí opozícia teraz? Vieš, veľmi sú aktívni práve, hej, že včera hej, bolo, koľko zase 6 tlačoviek bolo včera, lebo to vychádzali tak postupne. Že... mnou. Ty si neaktívny v sledovaní. Ja som neaktívny. Ty si neaktívny v sledovaní, ale v Saska mala včera no dve tlačovky, určite PSK mal tuším až 3 dokonca, akože ešte reagovali aj na tie investície a tie zmeny vo verejnom obstarávaní, ale k tomu sa ešte dostanem, lebo to ešte neprišlo ani veľmi do parlamentu, hej. Ale čo bolo v parlamente sú, čo to tam je? 13. dôchodky. Presne tak. Ja som myslel, že Matej, to bola od teba vypýtaná téma. Áno. Bola od teba vypýtaná téma. Hej, áno, zmenil som to, že by sme... Ty si akože veľmi nástojil. Prečo je to dôležité? Nástojil, napísal som to v jednej vete, že čo tak 13. dôchodky. Takže keď už si sa rozhodol... Toto je nástojenie podľa teba? Isté, keď už si sa rozhodol zasahovať do dramaturgie tejto relácie, tak som povedal, že idem ti to doprieť. Ty chápeš princíp otázky, hej? Isté. Dobre. Máme nejaký shot k tomu? Nie. No. Takže, tak keď bol... si žena, je možnosť povedať nie. Toto bol... Toto bol tvoj úvod k téme, hej? Hej, že... 13 dôchodky. Ja sa nečudujem, že táto relácia končí. Ty máš určite k tomu niečo pripravené. No, rukou, old school. Keďže si nastojil na tom, že mám vypnúť svoj počítač obliatý, tak mi veľa toho nezostáva. Ja som len rozmýšľal, že či sa náhodou nedostaneme do toho bodu, keď sa všetci spojíme v nenávisti k dôchodcom. Jaj? Že koľko nie. Ešte... Ne? Nie. A kvôli čomu tak všeobecne? No lebo Slovač je závislivý národ. A ako náhle niekomu pridávaš každú chvíľu a druhému nie, tak sa im to nemusí páčiť. A možno, že slovenská budúcnosť sú jednoducho hordy roztopašných Alzheimerov, že to není umelá inteligencia. Ale umelé kluby. Hej, Jakubec si znova zorganizuje Zlatého Slávika, vyhral 14 krát za sebou, pretože dôchodcovia budú žiť dlhšie a s toľkými peniazmi.
bude stále viac a celé sa nám toto zosype. Ja iba mám takú utopistickú úvahu, že či nesmerujeme. Ale aspoň bude mať kto pozerať tú novú slovenskú televíziu. Jak sa to bude? STVR? Star. Star. Ale že vraj, včera som videl, že to už nebude Star, ale že STVR. A však to ešte nebolo. Slovenská televízia. Stvar by to malo byť. Slovenská televízia a rozhlas. Stvar. Dobre, doprieme to tým dôchodcom, alebo ne, lebo je to minus 800 miliónov. Je to dosť veľa peňazí, ktoré nemáme. Mohlo to ísť na Biennale, alebo dačo. Dobre na toto. Dobre na to. No, ja by som to, pardon, ja by som to bral, keby sme naozaj mali, že poctivú lavicovú vládu a išli by sme tým smerom, že od vás na daniach dostaneme veľa peňazí a potom ich použijeme čo najlepšie tak, aby sa každá časť spoločnosti mala aspoň trocha dobre, lebo taký nejaký model... V učebnici to tak píšu, no, že no. To tak má robiť. Ale toto je tak ďaleko od pravdy, že... No. Ale veď zvýšili poplatky zásadne za všetky, asi za každý štátny úkon, za ktorý sa dajú vybrať peniaze, tak tam sa to zvýšilo. Plus teda podľa vyjadrení Tomáša Tarabu, ktorý je minister životného prostredia, ale zdá sa, že je vicepremier pre všetko, lebo mám pocit, že on sa vyjadruje úplne ku každej téme, aj tie, ktoré by sa ho nemali úplne týkať oficiálne, tak ten sa vyjadril, že áno, zvažuje sa, že sa znižia prídavky na deti. Správne. Pritom akože táto vláda predsa tvrdila, že akože zaručí sociálne štandardy za každú cenu. No dobré, ale toto sú, niektoré sú sociálne nadštandardy. Zase musíme dávať aj trocha na to pozor, že aké tie príspevky boli adresné. Pokiaľ to dostávajú ľudia, ktorí majú dosť zlové tak či tak, tak jasne, lenže, že treba oni niekde to zase neškrtnú, si myslím. Akože upodozrievam ich, že to nebude škrt, že dobre tým bohatým zoberieme tie prídavky a dáme aj tým chudobným. To si nemyslím, bo už by to tak bolo, keby to tak bolo možné. Keby tie dáta reálne proste existovali k tomu, vieš? No, ja si myslím, že oni na to idú postupne. Že začnú s vecami, ktoré ľudí až tak nebolia a potom to bude vyzerať tak, že sorry, ale nejako nám toto nevychádza, musíme troška zobrať aj vám. Nie všade, ale niekde, alebo tam, kde nemusíte až tak veľa dostávať. Lebo nemôžeš mať 40 príspevkov na všetko. Pokiaľ si to ten štát nemôže dovoliť. A to hádam aj minister financií. Ale ešte stále tie zviaksi zvýšili tie platy. A čo? Tak vieš, koľko málo peňazí? Ale, ale akože, keď sa nad tým zamyslíš, tak akože si ich zvýšili tak o tie pohyblivé... V slušnej spoločnosti je dobré, keď má politik vysoký plat, lebo je to manažerská nebude ovplyvniteľný korupcia. No, lenže takže si ich zvýšili, takže z toho ani tu daň nebudú platiť. Opäť. No, to je dobrý príklad pre nás. Tak sme sa bavili pred chvíľou. Dúfam, že sa nezniží ich život na úroveň. Musí sa prešťovať na mentálnu. Musí sa prešťovať z kaštieľa do vily. Pane Bože. Z hradu. No. Ja som s tým ako mali to zvýšenie, zjavne to nejde podľa zákona, ale no urobili to takto, pretože to takto mohli spraviť a hej, dostávali smiešne malé peniaze. Dostávali to, akože ja sa o tom nesporím. A všetko, čo budú môcť urobiť, urobia. No. A hlavne akákoľvek vláda vyzerá zle, keď si zdvihne platy a podľa mňa tomu Ficovi je to v tomto prípade tak strašne jedno, že on si povedal, že pomená to. Kde je problém? Kde je problém? Z niečoho treba tú hypotéku platiť. Mm-hmm. Pokiaľ akorát nebývaš u svojho kolegu poslanca. Ktorý ti nakoniec ten byt aj vlastne predal. No. A potom, ale môžeš so zábavou rátať, že či ti tam vyprisne helikoptera. No. A zrazu v prezidentskej záhrade ti iba vyrastie fontána v tvare Petra Nahlíka. Že? A Garyho. Inak myslíte si, že sa bude dobre Garymu pohybovať po prezidentskej záhrade? Čo hovoríš, aké by tam mohol ísť? Pobehoval. Vieš, že nebude? Nedal teraz Peter Pellegrini na Instagram fotečky z toho, ako ho išiel cvičiť? Podľa mňa je to vycvičený pes. No. Ale rovnako, jak on je. Akože určite ho budú púšťať viac ako Pellegriniho. Počkaj, priviezol Garyho k Ficovi? Ja bol niekde... Majú sa radi. Je to poslušný psík. Ale je to veľmi chutný psík, musím povedať. Čo? Že keby tak pobehoval, vieš, že by to mohol byť taký... Podľa mňa to je úplne nevyužitá príležitosť, akože Petro Pellegriniho, lebo on s ním pracuje na fotkách, ale podľa mňa by mal toho psa zobrať kontaktne k tým občanom. Prvý pes? Vieš, prvý pes.
prvý pes v tomto štáte by bol proste, že Gary. A ten Gary by chodil za tými deťmi a deti by sa mohli hladkať. Ešte jeho meno sa podobá na Larryho, ktorého mal Fico. Ešte to už aké trápne. Všetko máš druhé mal, a horšie. Mal už nemá. Ešte neviem. A Larry bol tiež veľmi chutný psík, musím povedať. Je taký nejaký psík, ktorý podľa teba nie je chutný? Teo. Nie. To je pravda. Aj buldočky sú Teo. Nie, to nie je pravda. Nie. Ja mám pravidlo, že keď sa pozrieš na psa, nemalo by ti prísť ľúto. No. A všetky tieto, čo vyzerá, že narazili do steny, to není OK. A hlavne oni sú choré furt. To už geneticky to nejsú v pohode. Psi však si zoveš, že buldog, akože klasický buldog je... To je, že smutné plemeno. Lebo to má, že milión problémov kvôli Matej, tomu, ako... Matej, poškrab sa tu, prosím ťa, takto. Ty by si... Urobím ti normálne, že screenshot z toho, ako držíš tieto prsty a potom to dám na siete, že redaktorka Jojky ukázala svoju pravú tvár. Bývalá redaktorka Jojky. Teraz ona sa pohybuje po kontajneroch. No... No, ale že viete si to predstaviť, že to je taká nevyužitá príležitosť, Tangeri. Podľa mňa ho využíva dosť. Slovensko je nevyužitá príležitosť. Tam sa sústredí. Myslím, zahode na príležitosť, obávam sa. Nie. No už sme taká príležitosť, ktorá už tak akože putovala do koša. Vôbec ma ten tatranský tiger raz znova prebudí. Teraz sme tiger z Bratislavskej zoo. Ale... Pochovaný pod morénou. Raz sa to znova nakopne a budeme draví. Čo sme tam ešte mali, chlapci, pamätáte si? Vy? Záber. Nie, ešte nemôžeme ísť do záveru. Ešte sme krátky. Či? 3-4 hodinu ideme. Nejdeme 3-4 hodinu. To uber, že ideme. Nejdeme. No, boli, no začali sme 42. Začali sme 42-24. No to je ešte viac. No. Ja krátaš. Ty vieš, akože... 24 plus 15. Čo si to ty nedoštudoval za školu? Matfisto si nebol, že? Ekonomiu. No podľa mňa sme tam už nemali veľmi viac, bol tam Michalko, Telka, Prínady. No ale tým fondom, akože no. To sme prebehli len tak okrajovo, ale čo vy hovoríte na to, že tie fondy vlastne teda už nebudú až tak úplne nezávislé? A keď je niečo dotované zo štátu, môže to byť vlastne nezávislé? Nie. Pokiaľ má vláda jeden nástroj na to, ako na to siahnuť. Tak pokiaľ si tam dosadíš ľudí, ktorí budú dávať pozor, tak... Jak to môžeš nazvať nezávisle? Malo by tam byť v tej rade, ktorej by sa mali zodpovedať tie jednotlivé komisie. A teda, nazvieme to tak, ako to nazvala SNS, poradný orgán. Tak tam je, tak akože tých ľudí by malo byť akože z ministerstva až 8. Akože nominantov ministerky. Mm-hmm. Až 8 voči, tuším, 12. Zase mám to tu, inak na budúce sa to skúsim prejsť, to naučiť nás pamäť. Jo. Ja, nemáš to na telefóne? Skús nemám, papier na druhom, na ktorý som si nechala hentam. Ja tam nemáš aplikáciu? Okay. Nie, lebo to mám iné konta, vieš, toto je pracovné a toto je súkromné. To vieš, čiže to mám aj iné. Povedz mi o tom viac. Nepoviem. Nepoviem, lebo už tak si príliš sa mi tlačíš do života. No. Mrzia ma všetci kamoši, ktorí nedostanú love od teraz. No. Všetko, čo ti poviem. Som rada, že si takýto výstižný. Ja smutný na tom je, že vlastne ten fond vymyslela predchádzajúca Ficová vláda. A teraz zistili, že to nebol až taký najlepší nápad. Treba to znormalizovať zase. Mm-hmm. Marek Maďarič, ale ja som počula, že Maďarič akože za to celkom bojoval akože intenzívne, aby to tak prešlo. Tak lebo Maďarič ako minister kultúry chcel niečo robiť pre kultúru. Akože dobre, na jednej strane vymýšľala aj tie nacionalistické volebné záležitosti, ale na druhej strane, ako úradník, najvyšší úradník, respektíve no, politický úradník na ministerstve kultúry, bol tam a mal nejakú agendu, ktorá nebola najhoršia. Márna. Prepačnú. Okay. No, ale... ako... Prepačte, stratila som sa na sekundu. Som stále ešte rozhodená z toho, jak som mi obdala ten počítač. Ten pozmeňovák. Som chcela. Mm-hmm. Že vlastne bol nejaký návrh, ktorý teda dala SNS na úpravu tých fondov, ktorý akože robil nejaké úpravy, už to akože čililo kritike, ale ešte to nebolo až tak úplne akože zásadné. Ale zrazu medzi čítaniami sa objavil proste tento pozmeňovák, ktorý to mení a že rozkopáva každým smerom. Mm-hmm. Čo nie je úplne ani legislatívne štandardné, ani legislatívne asi úplne v poriadku. Tu už sa nebudú diať legislatívne štandardné veci. A nemôže sa to tak trošku možnosti. Tá predchádzajúca vláda Igora Matoviča konkrétne? Ťažko povedať. Môžu za veľa.
Lebo tak by tam sriešil cez skrátené hrozne veľa vecí, aj také, ktoré nemuseli byť. Tiež sa tam súdna mapa sa predsa riešila. Hej, oni mali v hlave ideu, že keď to robíme my dobrí, tak to narýchlo, tak to je dobré. Ale len, to títo zlí robia narýchlo, že to nie je dobré. Dosť veľa, akože veľa špinavej roboty to urobilo pre túto vládnu koalíciu. Tak lebo každá vláda si myslí, že po nej nepríde ďalšia vláda. To je taká nejaká poškodená predstava, že my ten zákon urobíme, presne ako Majo povedal, že urobíme ho pre nás, lebo my sme tí dobrí a neexistuje, aby po nás potom prišli tí zlí. Prečo by to menili? Nehovoriac o tom, že momentálne sme v stave, kedy, ja uvedem príklad z Ameriky, keď Donald Trump ako prezident robil veľa vecí, ktoré neporušovali, ako dobre, robil veľa vecí, ktoré porušovali zákon, ale robil veľa vecí, ktoré neporušovali niečo, čo je napísané, ale veľa, čo není napísané. Napríklad pokojné odovzdanie moci. Nikde to nemáš v ústave alebo v zákone, že takto to musí prebehnúť. Jednoducho bolo to niečo, čo bolo tradičné, čím sa ten systém hrdil, že máme aj súbor nepísaných pravidiel, ktoré jednoducho politická elita dodržiava, nech je z tej či onej strany. A v istom momente sa to prestane diať, pretože niekto tam príde a povie si, že no dobre, ale ja tu nikde nemám napísané, že takto to musí ísť. A potom si nájdeš argument na čokoľvek. Fico obhajoval zrušenie terajšej podoby RTVS v skrátenom legislatívnom konaní tým, že eminentne momentálne v tomto momente ohrozuje ľudské práva na objektívne informácie. A stačí ti takáto jedna veta, že podľa mňa, že podľa nás toto je teraz ten najväčší dôvod, to najhoršie, čo sa môže stať, je, že ľudia nebudú dostávať objektívne informácie. A on to ešte krásne na tej tlačovke povedal, že keď sa robia chyby, tak jasné, že nech tá telka na to upozorní, nech sa to rozoberie. Ale keď sa potom niečo vláde, že urobí niečo konštruktívne, tak nech sa aj o tom hovorí. Čo stačí ti takáto veta, aby si vedela, že kde si. A potom povie, že momentálne nič není dôležitejšie, aby sa ľudia mohli rozhodovať na základe objektívnych informácií. A tomu úplne stačí na to, že bum, skrátené legislatívne konanie. A bude to možno už o 2 mesiace. Hej. Vytvoríš pocit urgencie a... No. Takže všetko to... Ľudia ti prepáčia. Hej, takže máš na jednej strane, môžeš si zneužívať platné pravidlá, pokiaľ to vieš robiť, a na druhej strane máš nepísané pravidlá, ktoré nemusíš ich dodržať. Ja som sa pozastavila nad jednou vecou, že kto zaručí, teda kto rozhodne o tom, o tých objektívnych informáciách? No, vláda. No. Ako v každej nastupujúcej totalite. Zrejme áno, no. Zrejme, dôležité, aby nevysielali protislovenský program. Ja si náš... Chcel by som si strašne predstaviť, okrem toho, že tam jeden z programov určite bude zoznamka Ruda Huliaka, chlieb pre služku, nová relácia, tak chcel by som si, že ako by napríklad nová RTVS informovala o tej výstave v Bienale. Teda v Benátkach. Objektívne. Že ako by vyzeralo objektívne spravodajstvo o tom, čo sa tam stalo. Že ako by začalo. Fuj. Hej. Že... Dých berúce, drze. Škandál z Benátok. Hej, no. Fuj. Nebo naozaj by som... Ja nemám na to odpovedť, ale chcel by som vedieť. Zahambili Slovensko zahraničí. Skritizovali ministerstvo kultúry. Mi sa strašne páči, ak ona na tých videách Šimkovičova stále sa snaží pôsobiť, takže naozaj nahnevaná. Vôbec úplne to je... No, ja mám zle. Kamo, ona je stále nahnevaná, že v Kidze není more. Ale čo je to? Ona si myslela, že zej je mora. Som tu kúpila doma. Žiadne, ani len jazero. Nič. A tu nič. Áno, Marian? Nič, masný fľak sa hrám. Dobre. Čo sa týka toho stopnutia eurofondov, minulý týždeň sme sa k tomu nedostali. S úsmevom sa pozerám na teba, lebo toto je tvoj mesiac, ako si povedal, ale aj Marianov. KDH teda napísalo do Bruselu list, mali sme ho možnosť minulý týždeň ešte si ho aj prečítať. Apeluje teda na to, že Európska únia sa teda nemá miešať do toho, čo sa tu deje, že to si tu upraceme my doma. To písalo KDH? Áno. Okay. Jesus. S tým, že teda...
A to sa týkalo mediálnych vecí alebo trestného? Nie, to sa týkalo trestného poriadku proste mm-hmm. s tým, že teda nám nemajú vstupovať tie peniaze, lebo to si vyriešime my tu doma na Slovensku. Ešte stále je právny štát. Na druhej strane teda ešte sa dohodli s vládou aj na tom zákone o medveďoch. To si sa tiež niekoľkokrát pýtal, že budeme medvede riešiť. Tak dávam ti ešte na pár minútu možnosť. Zákon o medveďoch? Dostal si labku. Áno, zároveň KDH podporilo aj tie 13. dôchodky, argumentovalo tým, že vlastne argumentovali presne tým, že sa dohodli s Erikom Tomášom, že teda že on nesiahne na druhý pilier a podobne, mm-hmm. čo Erik Tomáš ich potom naspäť proste vysmial, že sú proste farizei, že a teď vyurážali ich proste na plnej čiare. Takže Erik... siahať na ten druhý pilier, čo nie? Je to možno podľa Erik mňa. Erik Tomáš sa vysmieva niekomu. To je... Že to vždy bolo naopak. Do teraz, vieš. Lebo že proste vedeli, že u voličov si uškodili, keď v prvom čítaní za to nezahlasovali, tak teraz akože sa chceli na tom nejako zviesť a teraz sa snažia si ten 13. dôchodok privlastniť. KDH-ci? Áno. No. Zvedavý, ako sa naozaj cíti volič KDH, že to sleduje a teraz, že... Nezískali si ma. Asi sa bude veľa modliť. Za nich. Hej. Aby zišli na správnu cestu? No, len tak všeobecne. Zároveň Fico mal tie poznámky o tom vykostení KDH. Aj ich? Politicky. Zase není také umenie vykostiť KDH. Pohovor. Hovor a preháňaj. No... Nebol som nachystaný na toto, ale no, do isté miery sa dá súhlasiť s tým, že definujeme si, čo znamená, že či existuje alebo neexistuje právny štát. Lebo pokiaľ viem, tak ešte stále existuje. A to, čo oni chceli asi povedať, je, že pokiaľ bol na... Lebo celý ten problém bol, že na plán obnovy alebo nejakú časť peňazí bolo naviazané, že zaručíme, aby... nedošlo nejak k korumpovateľnosti tých prostriedkov, ktoré uh-huh. od nich prichádzajú. Jednoducho štát sa má postarať, nech tie peniaze sú využité na to, na čo sa sem posielajú. A oni si mysleli, aspoň teda podľa mňa, majú podozrenie v tej Európskej komisii, že zrušením úradu špeciálnej prokuratúry by k tomu mohlo začať dochádzať, pretože tam nebude žiaden orgán, ktorý bude dozerať na to, či tie peniaze sú zneužívané alebo nie. Čo je možný výklad, že to takto môže byť. Na druhej strane máme kopec prokurátorov, ktorí sa tiež tomu môžu venovať. Takže ja neviem, že či... No, nie som právnik. Iba sa k tomu môžem vyjadrovať. Či ten... Na jedne... No, asi je ten list trocha opodstatnený, pretože ono tie Ficové reči o tom, akú suverénnu politiku vedieme a že zlízli Brusel sa a do nás nemá čo starať. Tá retorika je strašná. Ale, je pre diváka. Ale na druhej strane, pokiaľ stále môžeme viesť debatu o tom, či majú byť vysoké tresty alebo nie a že čo má byť premlčané a čo nie a mala by to byť do veľkej miery naša vec. Nemusí sa nám to páčiť, že ktorých ľudí sa to týka, ale podľa mňa je legitímna debata o tom, že či za trest korupcie do XY tisíc eur máš dostať 3 alebo 6 rokov. O tom sa predsa môžeme baviť. Blbé je, že súčasťou toho je, koľko ľudí blízkych smerov by malo odísť bezpečne do svojich domovov, ktoré asi si nezaplatili úplne zo svojich peňazí. Takže sú to také spojené nádoby. Na KDH sa postavilo na stranu slovenskej suverenity, je to ich cesta. Nikto si na to nebude pamätať o 3 roky. To je na tomto... O 3 týždne pravdepodobne. No. Oni sa budú môcť chváliť tým, že aj vďaka ním prešiel 13. dôchodok, ale tie hlasy vláda zoberie tak, či tak. Aj keď to môže to mať vylepené na každom billboarde, že s našimi hlasmi, no prešlo by to aj bez vašich hlasov. No a tým to môžeme aj ukončiť. Hej, aktuálny okay. Čak diel. Som sa k ničomu nedostal. Som myslel, že príspevok. Vynikajúco to znelo. Stačí hovoriť rýchlo a znieš celkom fajn. Hej, sem tam cudzie slovo. Hej, vlastne. Bienal. Nie, ale tak musíme končiť o pár minút skôr, ako ste zvyknutí, lebo tuto chlapci idú ešte sa venovať nahrávaniu ďalšej relácie. No, isté, že na vás. Zvyknutí, on meškal. Vôbec? Dve minúty? Isté. A ty 5 minút potom si robila kávu ešte. Ktorú si... Vyriela na počítač, no a čo? Bohužiaľ, no... Tak ma ukameňujte teraz. Čo? Ale nech teda sa... Nebudem čakať, aby mohol byť ti to poškodí počítač. Účasť. Bože, oni mi strašia.
Pane Bože. No v tom preto nechceme, aby sa niečo stalo. Ženu ani kameňom. No. Matej. Ahoj. Chceš mať obdobie sucha? Ja som ženatý. Týmto sa mi nevýhra, že? Ja som myslel o tejto relácii. Aj. Neviem, môžeme sa o tom porozprávať, keď to bude budúci týždeň. No, ale teda ďakujem vám za pozornosť. Končíme teda, lebo chlapci idú natáčať ešte ďalšiu inú reláciu. A takže zapnite si potom debilné vtipy. Budú debilné, možno nie až tak úplne vtipy, ale debilné to teda bude až až. Ako celá dnešná show. Presne tak. My sme tu tiež od toho. A teda ďakujem Marianovi Psárovi. Astrológ. Ďakujem taktiež. Astrológ komík. To mi hovorí vždy. Ďakujem teda aj politologovi a stand-up komikovi a poliglotovi. Poliamor to nie, na to je tu iný. Matejovi Adamimu a ja som Natália Jaburková, redaktorka Novým Plus TV. Zatiaľ. A ďakujeme vám za pozornosť. Bye bye.